Čau. Na serus. Teda jsem byl na hajťackom veltru v Brně, víš, proč jsi jinak nemohl? Nemohl jsem, byl jsem chorý, mega chorý. Počuji ma, jsem zabudl jsem si... ...to pro mě tu. Počkej, píše mi, píšu Láďom, odpíšem. Já těž nepí... Kokos, a ten byl těž na tom brňackom hajťackom onom. Bol? No. Z něj mu píše, že kde bol ten idiot. Počuji, blbne mi komp strašně. Vidím, že to seká. Seká to? Seká. Aj teraz? No aj teraz, a neviem teraz, či to je tým, že mi nestíha komp, alebo že či je pretažená sieť. Kokos, vidíš plynulý pohyb? Čo ti vidím? Či vidíš plynulý pohyb? No vidíš, to zase to seká. Tomu môžem nome... Kokos, ale ja ani ty nerozumiem, keď rozprávaš, že hovor pomalšie. Pomalšie, kokos, ešte aj cez webku mám... Kokos, ja tu nerozumiem ani hovno. Počúvaj, zajtra si to povieme na káve, dobre? Čo? Zajtra na káve, o 12. Kokos, včera som ti na Skype nerozumel ani hovno. Človeč, ja neviem, čo mám s tým kompom. Fakt je úplne spolk. Ja vôbec neviem, čo. Mám tam nový procesor? A keď som skypoval s ostatnými, tak to fungovalo, tak mi to nešlo do hlavy, tak som to preinštaloval znova. Ja neviem, ja som bol na nete, asi som si tam natiahol nejakého Trojana. Po... Máš si niečo? Poprosím ešte dve... Ešte dve kávy, kde by ste? Počujem, mal by si sa asi reštartovať. Viacerí mi to hovoria, po... Čo hovorí na to tvoja stará? Ale inak je celkom spolu.